Takže zdravím vlčata. Ukážeme vám teraz cestu tejto torby na rank 30 a ešte si sa len vyťahol naspäť, či? No, som sa ťahal naspäť. Som bol na 500 trofejí, som mal, či koľko, 600. A tí dvaja, čo so mnou hrali, možno tam mena budú, tak oni ma vyťahli hore. Inak s týmto pozdravujem Rubena a jeho strihača. No a my ideme začať komentovať. Ideme pozrieť prvé video, čo vyhrali. Ruben označím aj na tomto videu. No, to meno druhého hráča si nemusíme všímať. No. Meno ak meno. No. No, zatiaľ zajímavý štart. Bibi, Edgar sa držia vzadu. Ja som iba čakal, kým toho Mortisa oni tam dobijú, ale tu som zrobil chybu, lebo som mu mohol ísť pomôcť. No. Myslím, že prehrali, nie, vyhrali sme, ale toto Piperka, čo teraz tu bola, ona strašne chyby robila. Jo, vidím. A ja som tu teraz robil chyby. No, ale dal. Prvá hra prehráta. Ale ešte je tam furt šanca. Je. Boli sme nasraní na seba všetci. Tu sme sa už potom. Tá Piper teraz Ja dala som dobre už iba damage. čakal na Mortisa. Stano sa snažil zabiť Fenga a ten Ruben, on sa tiež išiel teraz, ale toto Nice, bol toto pekný kill. Double kill. Double kill som dal. Tu teraz už som sa nenechal obabrať. A teraz tu myslím, že som... Nie, to nebolo toto. Bolo toto. No a A tu už sme išli. toto už idete? Jop. Tu som si hovoril, že nech nejde on prvý, lebo dostane šupy bomby a dopadne to zle. On nám utekal. Jo, a tu už dostal. Myslím, že keď sme hrali aj ešte že tak, no a Už to už zabil. bolo na mňa. Takže Tu sa regeneroval, jak vidím. Dobre vidíš, boj sa. Ja som bol nasraný. Ale ten na torby je pekný skin. A tu si ho mohol tak Tu som už počkal a už sa tu vzdal. No, Aj mohol sa dashnúť naspäť teoreticky, ale... čo mi bolo z toho? Stano bol nasraný, lebo ho zabil. Mám aj Pirate BB, Nice. lebo mám na ňu spray. Nevadí, je to tam. Vieš prečo podľa mňa ani ten emot není až taký dlhý? Neviem. Lebo väčšinou youtuberov hrá Brawl Stars, ne? Takže by nemali copyright strike. A, to je good point. Lebo myslím, že je dlhšie, jak... Toto bol Minútu. pekný. Jak minútu, myslím. 2 minúty, ale... Alebo minúta? Neviem, Minúta, myslím, si hovoril. ale... Tuto tá Piperka, ona si myslela, že ja sa jej bojím, alebo dačo. Ale... A tu som sa už naštval, lebo z Bibi je hlavné, teraz vám dám radu, jak ju dať hore. Z Bibi Skače. je teraz hlavné sa naučiť s ňou uhýbať. Keď viete uhýbať, ste akéby nesmrteľní. Uhýbaj sa dajte. No Stáva a čo? sa. A Však teraz sa- to dobre spravil Ruben. Však obabral ju. No a vyhrali sme No. druhé kolo. Ďakujem za chvíľku. To by malo byť toto. Ja dúfam, že tam bude aj s tým tykom. Myslím, že to tá prehra. Už tam bolo. No to nie je to. Miko. Tu som bol na Full strane. diamondy, jak vidím všetci. On furt posielam toho naštvaného. Jo, aj ja, keď som s ním hral dneska. Iba to posielal. On strašne z hurta na to išiel, ten Ruben. Ale zabil vám na Nio. Zabil. To sa jak trošku. No to, lebo to už je len toto. Dokument. No. Dúfam, že sa budete pri takom menšom komentovacom videu baviť. To je sebo jedno, čo poviem. Video ak video. No.
Ja som iba čakal, že kým tým... On sa ma bál, on keď ma videl, tak sa ma bál. No On teraz to- tá Piper málo. Mala, ale ja som neutočil, lebo by mi ušlo. Nice, teraz pekný. Zabil Piper. A tu už si ho dorazil. Nice, toto bolo pekná hra. Ale najkrajší bol, čo som zachránil Stana. Stáva sa trošku. No a on vidíš, on ma provokoval, že by som dal pecku a on potom po mne mohol poskákať. No. Ja si to pamätám, aký by to bolo dneska. Skúsim, že... Čo? Tak, rýchlo prebrati. No, už to nie je lepšie. To nie. To je len záznam, to ti nepôjde nie. A toto mapa je strašne dobrá na Bibi. A tí hráči, a ešte dobré kombičko vám dám z Bibi. Dám vám kombičko z Bibi. S ňou je dobrý Ja teraz si... Colt. S ňou je dobrý Colt, lebo Colt je na diaľku a ona je na blízko. Takže tým pádom, a ona Bibi je dosť rýchla. No. A vy ste aj teraz... Ona vám tam pekne skočila. Čo? Tá Piper na konci. Dal si dobre? Tretie? Hej. A na konci vám tam pekne skočila tebe rovno do rány. No a tu som sa len modlil, že by zabili toho Dynamajka. Zabili Dynamajka, tak ja som už potom išiel. Čo toto je vidno. Aha, toto nemá, som ani nevedel, že mal. Jak? Čak vráci dozadu, keď chceš. To som... Zaraz. Čak pozeraj na toho. Jej. Dynamite bude asi najväčší problém túto hru. No, pre mňa bol dosť veľký problém, ale potom Ruben si našetril ultimátku a on tu skočil po Edgarovi. Oni sa to myslím, že aj byli niekde v tejto časti. Však uvidíme. Ale zatiaľ prvé kolo vyzerá nádejne pre druhý tým. Tu pôjdem tam, presne. Ja som sa len modlil, že by zabili toho Dynamajka. On dostal strašne pecky prvé a išiel, no a to dostalo. Myslím, že prehrali. Nice. No, hej, prehrali sme. Ja som sa tam zasekol o stenu, to som bol Keby si sa nezasekneš, to by si mal ako... To bolo strašne dobre. Double kill od bublín možno. To by bol double kill. Dynamite, Piper. A zase som čakal, kým zabijú toho Dynamajka a ja som už potom A išiel. ten Edgar, keď zabije, má tiež peknú ako animáciu. Že keď strieľa? Mhm. Roky jeho robotické. Ale nie ako keď zabije, že... To som nevidel. A teraz ti Ruben dobre pomohol, že skočil ti tam na pomoc. Ja on ani hit nedal, lebo ja som toho odbil. Rubo má hyper, nevyužil hyper. A má ešte kolo. Veľká chyba, že ho nevyužil. Tu sa fajtí Colt. Ty tam čakáš. Môžeš si aj tak posúvať. Jo tak. A už si nabehuješ na Edgara. Som dostal pecku, ale A som... už to ide Colt versus Piper. Môžeš si dať, že teraz už iba tak. Lebo ty si môžeš dať aj sám. No, neviem. Toto zatiaľ vyzerá nádejne. Zatiaľ mu nedal ešte ani hit. No. Som hovoril, že nech sa ohýba poriadne. Aj keď nebol pri mne, ale... Nice. Toto bol pekný. A teraz rozhodujúce kolo. Ináč neviem, či si všimol, že tam je Kita. Vzadu. Jo. Myslím, že tam je Kita. Jop, je tam. No, Ten Demek skúšal. Ja som zase čakal. To Piper je hore? Či je? Tam je. Piperka čaká hore. Ona čaká na mňa, že by som vybehol. Ona sa ma bála vtedy. Toto stal pecky. Rubo už má hyperčačku aj toto. A ja som sa len modlil. A on, vieš čo zrobil? Piper ide. Vieš čo on im zrobil? On si našetril ultimátku a on ich prezradil. Nie, Piperka ich prezradila. Aspoň myslím. Čo uvidíme. Hej, ona bola na stranu a ona ich prezradila. A už ide. Rubo ide. A videl si tam? Čo? Tak, Neviem. pozeraj aj na toho Edgara, že jak zabije. Aha, že portál. Hej.
Nice. Edgar down a už ste on jeho zabil. Nice. Hra vyhraná ďalšia. Dneska sme nehrali toto s tými, čo ste tam videli, lebo dneska sa vám nechcelo, dneska sme dali zase prestávku. Nechceme byť zase game prehra teraz prichádza. Ale za tie hry, čo sme hrali všetky, tak prišla len jedna prehra, to vidíte teraz. To som tam strašne pokazil ja. Ale proste uznám, boli lepší. No teraz, klasická taktika idú, Piper. Na túto mapu nesmie chýbať. Teraz každý čaká. Mne tam ten Mortis, ja som si tam bal toho Mortisa. Tu trošku pomohol ako ten Ruben. Som to vidíš, už vkázil som to. Jo, ale... som to mohol vyhrať. Pekný emot. Pekný emot. S kým sa mi až tak fest nepáči, ale... No, dosku nie je tiež dobrý. Myslím, že on keď prehrá, tak tie hady mu zaberú ruky. Hej. Kúšam. Mortis asi najviac bude robiť problém. S ním, ale ešte jedna rada. Keď chcete zabiť Mortisa, tak nemôžete len klikať, musíte si mieriť. A s Bibi to je aj oveľa lepšie, keď si mierite. Som si pozeral tutoriál, jak dávať hore Bibi. Kde by ste vy nemuseli hľadať. Ale ja strašne som chcel hľadať Bibi, takže... To si zistil, lebo ja som lízlo. Jak vidím, Edgar má už Hypercharge s ultimátkou. Ja si musím už kúpiť na Bibi to ten gear. Nice, teraz tu bol pekný double kill. Už ide on. A tu sa fightili, jop. A tu teraz bank safe. Nice, to bolo pekné. Kebyže som mŕtvý, tak zomre. No teraz, to ste prehrali, nie toto? Jop. Teraz tam čakáš pekne. Ja ten Mortis do lobby. Teraz dostal. To bola taká ultimátka, že dalo sa. Pekne. Jedného som zabil, ale... Ale už... Vidíš, to som to už napokázal strašne. Ale jo, nice. Som to strašne pokazal. A máme tu ešte jednu, poslednú. Tam som aj písal do klubu, kebyže chcete prísť, môžete prísť. Je iba jedno miesto voľné. Zatiaľ. Neviem, či to príde. No. Večera to možno už nebude. Kebyže takto prišiel, tak napíšte do mňa komentárov alebo do chatu, že ste videli video a ste prišli. Do komentárov bol som tu. Áno. Bez pecky. Ja vidím. Koľko HP málo mi ostalo, myslím, že som nezomrel. Nezomrel. Čo viem. Čo som dal? Čakám, počkaj. Skús tak. No, tak by to tiež vyšlo. No, prvé kolo, jak vidím, ste vyhrali. Sice sme... Sekne to ako dokedy, ale to ono. Ty vole, koľko to mám ty? Vlastne, čo to máš? No. O, to koľko sme to mal ty? On si myslel, že ma zabije takú bombu blínu. Nice, toto bol pekný. Vieš tam to kladivo, jak sa bočí? A zabije sa im. To je posledná hra. Jo. Ale to sa aj tak zasekalo, to posledné. No, takže tu máte náš klub. Keď budete mať záujem, môžete prísť a z tohto videa to bude všetko. Vidíme sa pri ďalšom a čau. Čau.